Ahojte, volám sa Jozef a pracujem v Siemens Mobility. Ak ti pri tejto značke napadli produkty ako je pračka alebo kávovar, tak toto presne nie je Siemens Mobility. Poďme si povedať, na čom spoločne v našom inžinierskom centre pracujeme a čo je to vlastne tá mobilita. Ide najmä o projekty v oblasti koľajovej dopravy, primárne o železničnú dopravu, aj vďaka nám sa stáva bezpečnejšia, automatizovaná a efektívna. Spolupracujeme na globálnych projektoch po celom svete a naše systémy umožňujú plynulý a vysokobezpečný chod vlakov na národnej ako aj medzinárodnej úrovni a našim úplne najväčším highlightom je systém umožňujúci riadiť vlak bez potreby ručného vodiča. Oblasti, na ktorých u nás v Siemens Mobility pracujeme ale oveľa viac, sú prevažne technického zamerania a preto je ideálne, ak máš vyštudovaný technický smer a ak ťa bavia elektrické schémy, nerobí ti problém čítanie výkresovej dokumentácie alebo rád pracuješ v kresliacich nástrojoch, je to pre teba len veľká výhoda. Logické myslenie zasa pôjdeš, aby si našiel systém práce a vedel si ju správne naplánovať. Veľa našich kolegov je zo zahraničia a preto je super, ak ovládaš aspoň jeden cudzí jazyk. Či už anglicky alebo nemecky, ale ak sa chceš zdokonaliť práve v nemčine, máme tu pre teba pripravenú platenú stáž. Dôležité je chuť učiť sa nové veci, pretože u nás si prejdeš rôznymi školeniami, na ktorých ťa zaučíme, ako s našimi systémami pracovať. A keďže pracujeme v rôznych tímoch, dôležitá je komunikácia či riešenie rôznych úloh a zadaní. U nás máš možnosti práce aj popri štúdiu na vysokej škole, presne tak ako ja. Aktuálne som študentom Žilinskej univerzity a v Siemens Mobility pracujem už viac ako 3 roky. Ako študent si u nás môžeš spracovať svoju bakalársku alebo diplomovú prácu a popri škole pracovať na reálnych projektoch. Veľkou výhodou brigadovania u nás je aj to, že väčšina študentov po ukončení štúdia pokračuje na full time, pričom už nemusí absolvovať žiaden pohovor. V Siemens Mobility môžeš pracovať na zaujímavých pozíciách aj ako absolvent strednej školy. Môžeš pracovať ako hardwareový inžinier, softwareový inžinier alebo napríklad referent technickej dokumentácie. Jasné, skoro som zabudol pochváliť, v akej modernej budove pracujeme. Vďaka flexibilnému pracovnému času sa vieš naplňovať aj svojim hobbies a prácou v Siemens Mobility získaš aj veľké množstvo benefitov. Čo je najdôležitejšie, spoznáš tu množstvo perfektných ľudí, vďaka ktorým ťa bude baviť chodiť do práce a s ktorými zažiješ kopec zábavy na spoločných eventoch. Takže ak sme ťa zaujali, neváhaj a oskenuj tento QR kód, kde nájdeš všetky potrebné info.